Breško. Romaňák, to bol a Spišská Nová Ves vyhráva prvý semifinálový zápas nad Košicami. Obrovská radosť na štadióne, obrovská ten Preč do zápase dnes. No a po tých vyrovnaných dueloch, ktoré Spišiaci s Košičanmi hrali či už v základnej časti, alebo aj v prvom semifinále, tak druhý duel na ľade Spišskej Novej Vsi prináša jasný rezultát 4-0 prospech domácich. S pukom za vlastnou bránkou a očakávajú sirénu, ktorá môže spôsobiť veľké oslavy v Stýl-aréne. Polovica z toho vytýčeného cieľa pre dva domáce duely je splnená. HC Košice znižujú stav série so Spišskou Novou Vsou na 1-2, keďže v domácom prostredí tohto súpera dokázali pokoriť výsledkom 6-2. Prihrávkou Hunter Košičania dokázali tú prázdnu bránku trafiť a definitívne pečatia svoje víťazstvo v dnešnom zápase. Jednému chýbali góly Huntera Fidžisa vo vyraďovacej fáze, ten ale je späť a dokáže sa už presadzovať a triafať. Možno povedať, že s pravidelnosťou. On mal aj zdravotné problémy v závere základnej časti, vypadol zo zostavy. Ťažko povedať, či tam samozrejme ešte nejaký ten problémik nepretrváva. Ale pokiaľ bude takto strieľať góly, bude spokojný on a budú aj fanúšikovia Košic. Gól Huntera Fidžisa 5 sekúnd pred koncom dal definitívnu bodku za dnešným stretnutím. A HC Košice, ktoré po dvoch zápasoch z Spišskej Novej Vsi prehrávali v semifinále 0-2 na zápasy, čo nie je úplne situácia, s ktorou Košičania možno počítali alebo na ktorú by boli zvyknutí, ale prišli domáce duely a z nich dokázali oceliari vyťažiť maximum. Vandas ešte Majdan, ale Fidžis je už späť. Pentakill! Tak predsa len Spiš Arena bude oslavovať Martin Bakoš hrdinom. Tak tu už je rozohratá situácia. Tam bola jednému z košických hráčov Bartanusovi, nechcem povedať vyseknutá okejka, ale prišiel o ňu. Ty nemôžeš volať faul určite. Ak by bol aj možný volať challenge v predĺžení, tak je tam možný obsah pri vstupe do zóny, ale potom Košičania odišli z obranej zóny, tak by sa to aj tak rušilo. Takže tento gól je úplne v poriadku. Opäť to mal prstík Al Karvešia. Ale veľmi dôležité zabrzdenie Martina Bakoša pred bránkovou čiarou. Aplauduje domácim, ktorí zvládli náročnú skúšku. Aj dokázali dnes víťaziť. Simen bude určite spokojný s tým, ako jeho tým dnes zvládol duel. Otázkou je, ako sa mužstvá naladia na ten rozhodujúci duel, ktorý sa bude hrať v útorok. Samozrejme pred kamerami Jošport. Speaking my message, I'm the thing, speaking my lesson.